zistíme, ale samozrejme aj iné veci budeme riešiť s naším dnešným hosťom Marina Georgievová, Miss Slovensko 2010. Marina Georgievová, 18-ročná študentka obchodnej akadémie, sa tento rok stala 15. Miss Slovensko. Kráska s bulharskou krvou na Miss World získala titul Queen of Europe, stala sa vice-miss Sport a zároveň postúpila do top 20 súťaže Miss World Top Model. Odborníci na krásu ju v priebežnom hlasovaní označili za najpravdepodobnejšiu víťazku celej súťaže. Realita však bola iná. Marina Georgievová prichádza do Adela Show. Ahoj. Ahoj. Čau Marina, nech sa páči. Pekná však. Musím povedať, že naživo vyzeráš oveľa lepšie ako na tých rôznych natupírovaných fotografiách. Tak sa tak budem na teba tak vynadívávať teraz. Počula si, čo sme rozoberali trošku? Áno. Tak ako je to teda s tými podnikateľmi? Tak ja s tým skúsenosť nemám. Tak počkaj, skončila súťaž Miss Slovensko, potom bol určite taký ten žúr after party. Áno. A nikto neprišiel s nejakou zaujímavou ponukou za tebou? Nie, ja som stade hneď utekala, ako sa dalo, lebo ja som úplne stratila hlas pri tých všetkých rozhovoroch. Ja som naozaj bola pri tých mikrofónoch a nejako to skončilo, tak som odišla domov stade. A iné dievčatá nemali takéto nejaké lukratívne ponuky? Tak to ja už neviem. To už nevieš. No tak ale touto cestou predpokladám, že by si asi ty sa nechcela nejako Nie, určite nie. Ja chcem ísť svojou cestou a na nikoho sa nespoliehať v živote. A to je aká cesta? No tak chcem byť sebestačná. Sama o sebe. Ja si rozumiem. Ty máš teraz 18 rokov, to znamená, že keď skončíš strednú školu, tak sa udeje čo? No, chcem študovať ďalej, len ako veľmi si zakladám na štúdium aj na škole, pravda, že chcem vyštudovať vysokú školu. Akú? No, aj policajnú akadémiu, policajnú možno, alebo... Nie. Možno, že aj, hej. A neviem, ako najradšej by som išla na medicínu, len to by som musela rok prestať teraz študovať a učiť sa ako znovu, pretože som na obchodnej akadémii a tam mám ekonomické zameranie, takže by som si musela dohnať biológiu a chémiu, aby som spravila príjmačky. No počkaj, a tak hneď druhá alternatíva je byť policajtkou a to by si asi konkrétne ako predstavovala? Nie, tak tam sa učí aj právo na tej škole, tak to ma celkom zaujíma. A potom by si s tým čo robila? Že by si ma zastavila, dala mi pokutu? Nie, to nie, ale tak... No, neviem si to predstaviť. Nie, tak myslím, že z tej školy sa dá ako veľa naučiť, čo sa aj v živote využije. No ja, čo? Ja neviem. Možno bude ministerka, nie? Aha. Tak poďme k tej súťaži. Vyhrala tam teda tá čudná žena a ona, keď sa teda takto netvári nešťastnícky, tak ona je aj pekná? No. Aspoň od chrbta. A tak boli tam najkrajšie dievčatá, podľa mňa, ktoré na to naozaj mali. A ktorá bola najkrajšia podľa teba? Ruska. Ruska. A prečo to nevyhrala Ruska? Neviem, tak vyhrala Ruska pred 2 rokmi, tak neviem, či by ju dali znovu a mala nevýhodu, že nevedela vôbec po anglicky. Ja, tak to je ale hlúpe. No. A tá Američanka bola aká? Ty si sa s ňou rozprávala niekedy? No, raz som s ňou sedela v autobuse, tak sa s ňou rozprávala. A čo? Tak v pohode. Ale nebola až taká pekná však? Tak krásu ma neohúrila, pretože ako ja som mala fakt, že oči len pre tú Rusku a pre Indiu, lebo oni boli pre mňa najkrajšie ženy, čo tam boli. A ona ako neprišla mi ničím taká výnimočná, že nevynikala niečím, ani ako osobnosť, že niečo s nej nevyžarovalo. A nebol tam teda niekto, kto naozaj zodpovedal úplne iným zvláštnym kritériám krásy, ktoré nám nie sú úplne zrejme? Tak niektoré, no je to ťažko povedať, lebo každá krajina má rada, každá krajina vníma krásu inak. Niektoré krajiny majú radšej plnšie ženy a niektoré úplne tie vychudnuté. A je ťažko povedať, aká by mala byť Miss World pre tých, ktorí sedia v porote. No a v ktorej krajine majú radi plnšie ženy? Chorvátsko, Brazília. Čudná krajina teda. A to znamená, že plnšia do akej miery? Bola tam naozaj nejaká taká, že... Tak boli dosť niektoré silné. Také, že ženy, no. Cicirici. Cicirici? No. A ty si tam, počkaj, tam bolo niekoľko takých akože kvázi podsúťaží. Jedna bola aj bikinová. Áno. A tam si ty kde uspela? Nikde. Ja som nepostúpila do bikínu. Ono sa spravila top 40-ka. Z tej 40-ky potom vybrali top 20-ku a z toho 3 sa mi zdá. A ty si nebola v bikinovej súťaži? Nie. Postal sa? No tak hej, no, tak je to také... Počkajte, mne tu mikrofón pláva. Máš celulitidu? No, čo ja viem, ani nie, lebo športujem.
Tak ako keď si takto chytím, tak jasné, že niečo sa nájde. Nechytaj. Pokiaľ nechytám, tak nemám. Ale tak to je normálne, to je zdravé, to má každý človek. To je zdravé, to som prvýkrát počula. Ale to má každý, prvá vec, to je tuk. No je to normálne, neviem, či to je zdravé. Akože, nejak by som nepropagovala celulitídu. Majte celulitídu, je to zdravé. Chudáci muži, aký musia byť chorí. Však vy ste sa tam same vraj líčili. Áno. To je divné. No tak bolo nás tam 120 báb, tak pochybujem, že by nám zaobstarali 120 vizážistov. Tak nie 120, ale tak aspoň pár vizážistov. 50 aspoň. A vedeli sa všetky dievčatá nalíčiť? Všetky nie, ale ja sa rada líčim, aj sa viem nalíčiť, takže som nemala problém. A niektoré baby, ktoré som vedela, že majú problém sa nalíčiť, tak prišli aj za mnou, tak som asi nalíčila nejakých 5 dievčat na finále. A tie, čo sa nevedia nalíčiť, tie nevyzerali čudne? Ale nie. Tak v podstate boli všetky pekné, veď sú to misky. Boli naozaj všetky pekné? Tak väčšina áno, ale koľko ľudí, toľko chutí. A bola aj taká, čo bola, že veľmi čudná? Ja neviem, nespomínam si, že... Ale spomínaš si. Veď nepozerajú to, veď v Bangladeži sedí už taká koberec, už zabudla na to, že... Tak taká jedna, čo sa mi ako najmenej páčila výzorovo, tak Sri Lanka, ale ako nebola škaredá, len nejako mi nesedela. Lebo? Mala také zvláštne šošovky, ktorých som sa bála. Nosila šošovky? Šošovky, také strašne svetlé. Akože také oranžové úplne. Oranžové šošovky? Ja to mohla nosiť? No, veď tam bolo kadečo, silikóny, nechty, všade. Silikóny, tomu neverím. No vážne. Koľké mali silikóny a koľké nemali? A koľké mali len jeden? Tak nepočítala som. Tak nepočítala som to, ale bolo tam naozaj veľa dievčat, ktoré si pomohli. Krása. A ty by si takéto niečo si dopriala? Nie. Som taká, aká som, tak ma rešpektujú, nie takú, aká som. Nie, nedopriala by som si. A ty seba teda rešpektuješ, to je asi dôležité. No. Čo na tebe je podľa teba také, že sa za to hanbíš, povedzme, alebo ako žena nie si s tým spokojná? No, ja som mala dlho problém s obočím, lebo keď som bola mladá, ja som mala také zrastené. No, tak sa mi veľa detí smialo a nikdy som nevedela, že čo, ako už sa som naučila, tak to obočie, ako to mi robilo strašné problémy. Takže ty, keby si netrhala obočie, tak ty si normálne taký tak som ako Frida. Frida Kahlo. No. Wow, tak to je zaujímavé, si ťa predstavujem teraz práve. Bože, nie. A kedy si ty začala byť pekná? Keď si prvýkrát vytrhala obočie. No, áno. Lenže najlepšie na tom bolo, že mne mamina vravela, že to nemám vytrhávať, že to je krásne, že to nikto nemá, že to iba ja som tak... No a ja som tak počúvala mamu, že dobre, všetci sami si miali a ja som si to nechala. A už toto ti mama fakt hovorila? Hej, takto. A tak ona to myslela v dobrom. A to myslela, ale ako to mohla... A tak... Materinská láska, samozrejme aj obočie vidí inak, to je jasné. A počúva napríklad také, že ohol sa pod pazuškami, alebo tak to ti povedala, že nechaj to tak, je to krásne, alebo čo? Nie, to už nie. To som nenechala na ňu. A potom jedného krásneho dňa som sa rozhodla, že to vytrhám. A už... A mama čo? Vydedila ťa? Nie. Ty už nie si moja dcéra. Nie. A ty máš teda bulharské korene? Áno? To znamená, že z ktorej strany, akým smerom? Tak vlastne otec je Bulhár, mamina je Slovenka. Hovoríš vlastný, ešte je nejaký nevlastný? Áno, mám nevlastného syna. S tým teda akože žiješ? S tým žijem od malička. A ten je Slovák? Nie. On pochádza z Nemecka, ale pre mňa je osino môj nevlastný otec z Nemecka, pretože on sa o mňa staral aj o moju sestru od malička, takže pre mňa, ja mám otca jedného. Ty máš priateľa, ktorý je teda zo sekcie nie podnikateľ, je to taký, že povedala by som, že normálny chalan, vysokoškolák. Áno. A teda vždy sme tak vypozorovali, že väčšinou sa tie misky teda porozchádzajú so svojimi priateľmi. Myslím, že Veronika Husárová sa ešte drží toho svojho a že to tak všelijako podopadáva potom. On sa nebal, keď si išla do tejto súťaže? Ale tak bál som o mňa, že budem chodiť na kaďaké večierky a neviem čo, ale tak ja si myslím, že to je individuálne a každý, akú si cestu zvolí, tak to si ide. A keď sa proste niekto spolieha na to, že bude mať bohatého chlapa a bude aj dobre, tak to je jej voľba. A ty chodíš na tie večierky? Nie. Ale musíš, nie? A mňa to nebaví chodiť. Mňa to nebaví. Ja ani na diskotéku nechodím poriadne, to fakt. A prečo nechodíš na diskotéku? Ja neviem, mňa to tam nebaví. A čo hovoríš na to, keď ľudia vnímajú teda misky, akože, veď tie misky, veď to sú len také pekné baby a nemusia ani nič vedieť, tedy sa ako obhajuješ? No, tak ja toto veľmi nemám rada, keď niekto povie, že nemám to rada, keď niekto automaticky odsúdi peknú babu, že je sprostá, pretože to vôbec tak nie je.
Ja tvrdím, že nikto nemôže za to, aký sa narodil, a či je pekný alebo škaredý, to je úplne jedno. Môže byť aj škaredý a sprostý, nie? No škaredý a sprostý je, myslím, že najbežnejšia kombinácia. Môže byť. No, tak ja neviem, tak nemám ani rada, keď si ľudia odsudzujú dopredu a nepoznajú človeka, ja to tiež nerobím. Napríklad mne niekto niečo povie o nejakom človeku, že ten je taký zlý, alebo robí toto a tak ako, dobre, beriem to na vedomie, ale nerobím si z toho vlastnú mienku. A keby si sa to mala teraz akože tak nejak odprezentovať, čo vieš, okrem toho, že si pekná, že keby si bola hrozne škaredá, takže čím by si teda mohla upútať? Tak viem jazyky, som rozumná, inteligentná, nie som naivná. Športuješ? Aj športujem. Máš milého frajera? Áno. A vieš zhruba, čo by si chcela v budúcnosti robiť? Približne áno. Dobre, budeme ťa sledovať aj preto, že si pekná. Ďakujem. Aj preto, že máš pekné plány a škoda tej Miss World, no čo, ale nech tá Američanka teraz chodí po svete a nech sa tam trápi po všetkých večierkoch. My máme Marinu Georgievovú tu na Slovensku, bola hosťom v Adela Show. Ďakujem. Ďakujem. Veľa šťastia. Čau, čau. Ďakujem. Máme za sebou, myslím, že veľmi príjemný rozhovor s Miskou, nielenže je pekná, aj sa s ňou dalo pokecať, tak to ešte zhodnotíme s ľuďmi túto